pekne. Ďakujeme pekne, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Z Bratislavy až do Zlatých Moraviec šoféroval svoje auto vodič, ktorému v krvi namerali 5,15 promile alkoholu. To je slušné, no tak my, obyčajní smrteľníci, alebo ako Marianko zvykne hovoriť, smrdelníci, upadáme pri 4 už podľa mňa do bezvedomia, no ale tento človek to zvládol s vyše 5 až 120 kilometrov. Či si z tejto panenskej a spanilej jazdy niečo pamätá, to nevieme. No a či si naši dnešní hostia niečo pamätajú z uplynulého týždňa, to sa dozvieme, aspoň teda dúfam už o chvíľu. Pani Olga Feldeková a páni Milan Lasica, Milan Markovič, Marian Leško, Marian Geisberg a Boris Parkáš. Možné je, ale nikto z nás to nemôže potvrdiť, že po 4 promile človek vytriezvie. Takže keď máte 5, tak už ste úplne pravda, že ak to prežijete. Že začínate od znovu a máte pri 5,5 1,5. Je tam, áno, taká hranica možno, kto vie. Mali by sme to skúsiť. A ty hovoríš, ty pri 4 upadáš? Tak ja som ešte ani k 4 sa ale už tesne som bola. Môžem ešte o minulý... Áno, ja tiež chcem. O minulý týždeň sa mi stala taká vec, ktorú som si musel zapamätať, lebo neviem, či sa mi vôbec niekedy taká vec stala. Niekto si ma obľúbil od prvého pohľadu. Ja som vyšiel z potravín, tam sa pred potravinami stal jeden pán, pozrel sa na mňa a som mu zbadal v očiach, že si ma obľúbil. Pristúpil ku mne a celý čas mi do mňa niečo tak ako húčal. Prešli sme 40 metrov, ja som dával veľký pozor, čo on hovorí, ale nech som sa akokoľvek namáhal, nejaký zmysel som v tom nenašiel, tak som to vypol a išli sme. On bol našťastie taký typ, že nepotreboval potvrdzovanie, že mu rozumie. Išli sme a sme prišli pred môj vchod, ja som sa tam ako rýchlo odbočil, povedal som dovidenia a on povedal, no ale však ja som nedokončil. Ale náznakom ste nevytušili, že či išlo o prosbu, vyznanie, nadávky. To bol pre mňa neznámy žáner. Tak s takým som sa ešte nestretol. Nepovažoval ťa za potravinu, keď si išiel? Marianko, ale ja neviem, či to môžem povedať, ale ja som si to tak aj už trošku nachystala. Tak to poviem, ty si aj niečo iné zažil, lebo túto nášho kolegu nejaký neznámy dobrák obral o peňaženku však. To bol on. No, nebol to tento. Nebol to ten. Súžerte si. Tak, už je to jasné, známy dobrák. Ale ja som ťa chcela tak potešiť, lebo je to nepríjemné, nie ani tak kvôli tým peniazom, zrejme ako tie doklady, čo si musel vybavovať. A keď ja som sa toto dozvedela, že sa ti to stalo, tak chvíľu predtým mi volal kamarát a ja som bola taká nejaká prechladnutá, mi hovorí, vieš čo, taká si smutná, ja ti poviem na rozveselenie vtip. A keď ja ti ho tiež poviem na rozveselenie, najmä tebe, lebo sa aj hodí k tomu, čo sa ti prihodilo. Krásny chorik. A my sa môžeme tiež môžete, ak by vám to bolo také veselé ako mne, tak v pohode. Revizor v autobuse mestskej hromadnej dopravy chytí takého chlapíka, ktorý nemá cestovný lístok zjavne a hľadá ho stále. Hovorí, no tak to snad nie je možné, však som si to pre Boha živého som si kupoval, som si ho dával, no tak počkajte, tak ale už čo toto je však. A ten revizor tak čaká, hovorí, no tak čo je on, tak viete čo, tak ja sa pozriem, možno ho mám v peňaženke. A spoza toho chlapíka na toho revizora žmurkol taký počerný pán a povedal, nemá, tam som sa už pozeral. Nepotešilo ťa to veľmi, čo? Skúsim neskôr, ale teraz nie.
Keď sa pred pol rokom objavila správa, že poslanec SNS Jozef Ridlo neoprávnene používa titul profesor a nezákonne poberá švajčiarsky dôchodok, predseda SNS vyhlásil, citujem, ak sa preukáže porušenie zákona, tak Ridla potrestáme. Teraz sa porušenie preukázalo, lebo ho potvrdili aj švajčiarske úrady. SNS však Ridla trestať nechce, vraj ide iba o jeho súkromnú vec. Samotný Ridlo na novinárske otázky odpovedá vetou, za morálnymi novinami sa ja nevyprávam. Ale toto... ale ja si myslím, že tuto by si zaslúžil aj pán Ridlo, aby sa jeho meno skloňovalo v tretej osobe, že by to malo byť tak. Ak sa preukáže porušenie zákona, tak Ridlo potrestáme. SNS však Ridlo trestať nechce. Samotné Ridlo na novinárske otázky a tak ďalej. Dobre. Ale aby v tom nebol sám, ja sa pripájam, nech aj mňa v ženskom rode. Lasica, tá. Lasica povedala. Mne sa to veľmi páči, lebo viete o ňom, že si privlastnil ten titul profesor. No a tiež som rozmýšľal, prečo to urobil? Tak, aby keď sa niekto pýta, že Ridlo, ktoré Ridlo? No, profesor Ridlo, aby každý vedel. Včera večer som nevydržal pokušeniu a keď som bol na internete, tak som sa pozrel, či ho Ridlo ešte stále má. A mám pre vás všetkých potešiteľnú správu. Má ho. Ten titul profesor má ešte stále na oficiálnej stránke Národnej rady Slovenskej republiky. A keď ho aj nemá, to už sa tak dlho vlečie, že už mohol doštudovať. On má odkiaľ zohnal ten titul? Si to kúpil za švajčiarsky dôchodok? Áno, ja som sa v novinách dočítala teda, že on poberá aj švajčiarsky dôchodok, aj plat z parlamentu a že mu vo Švajčiarsku diagnostikovali ako chorobu rozpad osobnosti. A ja si myslím, že si teda zaslúži tie dva príjmy, pretože má tým pádom dve osobnosti. Jedna osobnosť bere zo Švajčiarska dôchodok, druhá v parlamente plat. Ja neviem, prečo ho vláčia po novinách. Neviem, prečo Ridlu neveria, že je profesor. A hlavne Švajčiari. No, tak... Zaujalo to, že on sa nevypráva s novinami. To znamená, že oni majú takú schopnosť sa rozprávať, teda Slovenská národná strana tak vyprávať, samozrejme. No ale to sa už potom môžu vyprávať, možno aj s baliacím papierom. S toaletným, to ešte intimnejší rozhovor. Čo oni nedokážu? Ale on sa nerozpráva s amorálnym. To je rozdiel. No. Takže ešte nezistil, ktoré sú morálne. No a práve, a s tými sa on rozpráva. Tak doma si ich prestrie a vypráva. Takže ak na budúce budem čítať správu o Ridle, vieme, o kom bude reč. No. A sa teší, že majú aj profesora vo svojich radoch. Akého, takého, ale majú. Pál Čáky dlho vyhlasoval, že ak si koalícia... Kúpime si Ridlo pílku, zahráme sa. Nerozmazávajú, lebo sa pílka naštve. Pál Čáky dlho vyhlasoval, že ak si koalícia odhlasuje svoj tlačový zákon, tak poslanci SMK za Lisabonskú zmluvu hlasovať nebudú. Koalícia svoj tlačový zákon schválila a poslanci SMK hneď na druhý deň hlasovali za Lisabonskú zmluvu. O SDKU a KDH, ktoré sa preto na SMK hnevajú, Čáky povedal, citujem, ak sú múdri a športovci, tak sa budú hnevať mesiac. Keď sú viac konzervatívni, tak 2 mesiace. Ja verím. Toto je zaujímavé. Však, že opak múdreho je konzervatívny. Ale pokiaľ ide o športovca, tak najväčším športovcom je práve Pál Čáky, pretože taký premet nedokáže normálne.
Ja som si pri tej príležitosti spomenul, že raz v útlej mladosti som hrával futbal a raz pri domácom zápase sa stalo, že som dostal prihrávku, prihral som ďalej, ale superov hráč si to vôbec ako nebral na vedomie, pribehol a z rozbehu ma kopol do kolena. Tak som sa samozrejme naštval, ale nedal som na sebe nič znať, tak som sa slušne spýtal, ti preskočilo hovedo? A on mi hovoril na to, ber to športovo. Ja keby som Čakyho počul. Ja som myslel, že to bol Čáky, čo si... A tu by možno tiež bolo dobré používať to množné číslo. Čáky dlho vyhlasovali, že... Ale potom sa zbadali. Ale ako on veľmi dobre vie, že kto sa koľko bude hnevať. Tí mesiac, tí dva. A jeden deň títo naši Maďari vlastne sa hnevali na koalíciu, že aký novinársky zákon chcú schváliť. Potom sa zákon schválil, na druhý deň s nimi podpísali Lisabonskú zmluvu, čiže hnevali sa len jeden deň. To sú šťastní politici. On vie, že hnev prejde po 2 mesiacoch, ale smiech ich prešiel hneď. Nielen minister zdravotníctva, ale aj premiér si myslí, že treba prijať národný program ochrany sexuálneho a reprodukčného zdravia. Podľa premiéra ho treba prijať aj preto, lebo tu sexujú už i 14-ročné deti. Robert Fico tiež podotkol, že Slovensku sa asi hospodársky a sociálne veľmi darí, keď sa témou diskusie stáva sex. Ale téma sexu bude vždy, či sa bude dariť, alebo nedariť. Hospodársku. Že podľa tejto logiky sa sociálne, hospodársky asi najviac darí našej rómskej komunite. Ale ako to vyzerá ten národný program ochrany sexuálneho zdravia, tak to sa pravdepodobne týka len Slovákov však. Keď národný, tak asi áno. Keby bol nadnárodný, tak vieme. Je tu istá nádej. Ale národný to hrozí, že sa niečo doďube. To znamená, že tu, keďže ide o to, že sexujú už aj 14-ročné deti a to by, ako to vadí, hej, to je samozrejme. Komu? No, tak tým deťom asi nie. No, tak neviem, že asi bude treba, zase ja navrhujem, vytvoriť také dvojčlenné družstva z dôchodcov. Ako kontroly? Kontrolovať aj do domácnosti, že ako... Normálne by otvorte, je tu kontrola. Čo robíte? No, sexujeme. Koľko máte rokov? A tak legitimujte sa, ale okamžite. No, pán Fico je asi na staršie. Ale... no, tak keď sa mu nepáči, že 14-ročné toto robia. Ja si som počula, že nakoniec ľudia si vedia vymyslieť všeličo, aby prekročili tento zákon, čo sa plnoletosti alebo neplnoletosti týka. Bola kedy dávno, boli v Prahe, bol súd s takou chuligánskou bandou, volali sa Vyšehradskí jezdci, a keď bol s nimi teda proces, tak sudca sa jedného toho vyšehradského jezdca pýtal, že a viete vy o tom, že osoba, s ktorou spávate, ešte nemá ani 14 rokov? A on odpovedal, že gentleman se dámy nikdy neptá na viek. Neviem, či viete, v čom je ten spor o tom národnom... No veď, na to si tu ty. No, tak. Ten národný program je pripravený na to, aby zostal sex. A jeho odporcovia nechcú sex, chcú iba rozmnožovanie. Aha. No a to už 2000 rokov sa tí odporcovia snažia, žiaden sex, iba rozmnožovanie. 2000 rokov a stále to skúšajú znovu a znovu. A čo chcú, klonovať somári?
Iba rozmnožovanie, žiaden sex. To znamená, že žiadne potešenie pri tom Presne. Má to byť tzv. Úradný výkon. Presne. Úradný výkon za účelom rozšírenia počtu obyvateľstva. To je ale smutné. Mám otázku. A keď sa nepodarí, môžem znova skúsiť? Môžeš, ale s najväčším seba zapojením. Dokonca s odporom. Jak niektoré rastliny oplodňuje vietor alebo včel. Obyť aj u nás. To aby som sa bál výjsť von, keď je veterno. Len aby to pre Boha živého. Len... Ak máte pocit, že ste rastlina, tak... Je to kvietok. Je to kvietok. Hovorili mi už púpetko. Len aby toto neprešlo do toho národného programu. Ale to je pravda, Maroš, čo si ty povedal, lebo ako mňa tiež zaujala tá posledná veta, že Slovensku sa asi hospodársky a sociálne veľmi darí, keď je témou diskusie sex, ale tak pán premiér, no a vy nepoznáte pesničku, naozaj ani tak nebolo, ani tak nesmie byť, aby sa nemalo za čo piť na Slovensku alebo Slováci. A to isté platí aj o sexe, a nie nejaký národný program. Ani tak nebolo, ani tak nesmie byť, aby tu platil nejaký národný program. No. Prepáč, ale ty si... Ja chcem sex, nenevaj sa, ja budem za to bojovať. Ja som to teraz dala jasne Veď najavo. pán premiér tiež. Počkaj, kým dokončíme. Ja si myslím, že to je jedna z mála príležitostí, kedy môžem, ja dúfam, že za nás všetkých povedať, že pokiaľ ide o sex, stojíme za pánom premiérom, alebo v miernejšej formulácii súhlasíme s ním. Samozrejme, a ja by som to ukončil takým latinským porekadlom sex a sex je 12. No, teraz vážnejšie. Nedávno vylúčení členovia SDKU vyzvali Mikuláša Dzurindu, aby odstúpil z funkcie. Predseda SDKU však odstúpiť odmietol, lebo jeho odchod si vraj najviac želá predseda Smeru. Vyhlásil aj to, že nedopustí, aby ho vyzývateľ o najvyššiu funkciu klepal po pleci a nemyslí si, že by sa tá chvíľa čo i len priblížila. Citujem, ešte sa potrápim, povedal predseda Dzurinda. Ale to je čudné, že vylúčení vyzývajú k odchodu toho, čo tam zostal. Fakt, čo je už do toho, nie? Ako malé deti. Ešte ich jeduje. On im povedal, vy von, a oni povedali, ale aj vy. To vyzerá tak, že keby bol čo k čomu, tak sa vylúči aj sám. V celej tej správe je výborné, že slovesa hýbu vždy myšlienkou vo vete. A pozrite, čo sú tu za slovesa. Vylúčiť, vyzvať, odstúpiť, odmietnúť, želať, vyhlásiť, nedopustiť, klepať, nemyslieť, priblížiť, potrápiť. A ešte si zabudol Dzurinda. Tá Dzurinda. Dzurinda s Lasicou stretli sa. Stretli v meste Rydlo. A zrazu Si obliekli na ruky palčáky. okolo rýchlým krokom kráčalo Rydlo. A tak to hovorí Dzurinde. Keď bola veľká slota. Dzurinde, kde máš červenú čiapočku? A rozprávočky je koniec. Už tam chýbalo len Fico. To je tam všade prítomné. Na súťaži krásy v Spojených arabských emirátoch, ktorá trvala 9 dní, sa zúčastnilo celkovo viac než 10 000 tiaľ. Víťazná ťava, ktorú určila odborná porota, bola taká pekná, že si ju dubajský korunný princ Al Maktum hneď aj kúpil. Zatiaľ len kúpil. No čo bude potom?
Za víťazku zaplatil v prepočte 57,5 milióna korún. Marianko Leško ma stále upozorňuje, že sa hrbím. A vidíš, vždy to nemusí byť chyba. Keby som bola v Arabských Emirátoch, keby som žila v Arabských Emirátoch, možno trhnem aj nejakú cenu. Jedno hrbe nezískavajú. Máš handicap. Ešte ja mám dve, ale na inom mieste. Bol by som zvedavý, že či tie ťavy, ktoré sa zúčastňujú súťaže krásy, majú aj promenádu v plavke. Áno, akurát, že podprsenku majú na tých hrboch. Ono sa to volá podhrbenka. 5,7 milióna, tomu hovorím, krásna kariéra. Tu, kebyže nízke poviete ťava, strašne by sa urazila. A pritom, pozrite sa, ťava, akú vie spraviť kariéru. Tuto vyhrá na najvyššie tak Mercedes. A tuto 5,7. 57. Pozri sa do 57. 5,7 bolo promil. Tá Mišťava, čo napokon zvíťazila vo finále, bola nielen krásna, že mala krásne dva hrby, dlhé nohy, ale bola aj múdra, pretože v tom krátkom interviu, ktoré sa robí na tom pódiu, tak po anglicky povedala, že založí nadáciu, ktorá sa postará, aby všetky jednohrbé ťavy na celom svete mali právo na dva hrby. A okrem toho, tie hrby na chrbte sú oveľa pohodlnejšie. Vieš? Pre ťavu? Pri tanci. Preto to sa nesie. Ťavy majú nádherné oči. Ja sa nečudujem, že tam sa robia súťaže krásy, lebo ťavy majú úžasné, krásne. Veľké smutné myhalnice majú riaci také dlhé. Málo kto má také. To je taký vtip, že malé mladé ťavie sa pýta staré, že prečo my máme také krásne oči, také myhalnice. Vieš, keď ideme po púšti, hovorí mamička, fúka vietor, tak nám nenafúka do očičiek. A prečo máme také veľké kopytá? Aby sme vedeli po tej púšti pekne kráčať. A na čo je nám to v zoologickej záhrade? Hovorím, že také krásne oči, že keď mi niekto povie, že nedívaj sa na mňa ako ťava, tak sa nemám uraziť a mám byť pyšná. Samozrejme. Presne, to je najnižší kompliment, Olga. Si krásna, jak dubajská ťava. Iba trošku lacnejšia, no. Olenka, a ty tiež vydržíš 3 dní bez vody? Ešte chvíľočku ostaneme pri zvieratkách. Majiteľ predajne vtákov škód Jeff Grewcock má veľký problém s papagájom Barneym. Barney nielenže sám škaredo nadáva, ale keď majiteľ obchodu nie je na blízku, tak učí nadávať aj ostatné papagáje. Veľmi sa mu v tom darí, čoho výsledkom je, že si od pána Grewcocka nikto papagáje nekupuje, lebo ich nadávky odradia od každého záujemcu, tak. Ale to je sviniar, nie? On mu kazí kšeft. Okamžite, keď on odíde z obchodu, ten hneď využije príležitosť. A tie kurzy by som chcel vidieť. Učí ostatné. Mladé sedia na hambálku a sledujú pedagóga. Predstavte, že on tam má iné vtáky. Ja si myslím, že zatiaľ nie je dôvod na poplach. Papagáje sú už také, no takto vyprávajú, aby aj naši rozumeli. Ale mal by spozornieť ten človek, ten predávač, keď sa začnú oplzlo vyjadrovať aj síkorky okolo. To už bude dôvod na alarm. Lekcie musia byť nádherné. Oni sa tam zhromaždia a teraz ten Barney povie, dnes sa naučíme slovo riť. Riť. Všetci opakujú. Nechcem vedieť, čo sa učia koncom týždňa. Ale nie každý papagaj je taký oplzlý. Ja som bola na návšteve u mojej kamarátky Milky Kostrovej, ja už som popíjala kavičku, dvere do vedľajšej izby boli otvorené a z tej vedľajšej izby sa ozval taký mužský hlas.
jej, aká si ty šumná, ale aká šumná. Tak som si myslela, niekto ma pozoruje z tej vedľajšej miestnosti a sa mu páčim, tak som len čakala, prehodila nohu cez nohu, že ten dotyčný pán príde a priletel taký malý vtáčik, sadol si mi na to koleno, vykakal sa a povedal, aká si ty šumná. Vraj papagaje žijú strašne dlho. Som počul, že to je hrozne dlhoveké zviera. Tak Winston Churchill, ten slávny štátnik anglický, mal papagaja a tiež asi bol taký ako barniovského založenia ten Churchill, tak naučil toho papagaja ako dobré veci. A bola potom raz taká ako spomienková výstava na Churchilla v jeho byte a bol tam ešte ten papagaj a mala prísť aj samotná kráľovna sa pozrieť na tú výstavu. A organizátori mali problém, či nechať toho papagaja, alebo nie. Ale neriskovali to, napokon ho zobrali z toho bytu, lebo by sa vraj nehodilo, keby ten papagaj hlasom sera Winstona povedal kráľovnej: Ty stará... Často tak o nej hovorieval, no. Ale tak možno ju pozná, no. Dvorik Prasad nedôveroval komerčným bankám v štáte Bihar, preto svoje celoživotné úspory uložil do depozitu štátnej národnej banky. Urobil to v roku 2005. Keď si minulý týždeň svoje úspory z depozitu vybral, zistil, že všetky jeho peniaze a cenné papiere zožrali termity. Pán Prasad žiadal od banky odškodnenie, ale tá jeho požiadavku odmietla s odôvodnením, že výstrahu pred termitmi vyvesila na tabuľu oznamov už v roku 2007, takže za škodu vlastne nezodpovedá. A o tom má Chalúbka tú báseň Morho. Zasúrmili termiti, volajú do zbroje. Ale toto bol ľahkovážny človek, no tak... Oni vyvesia vývesku a on si to nejde ani skontrolovať. Veď aspoň prehádzať, preluftovať tie peniaze, veď bankovníctvo to je mravenčia práca. Keď mám toľko v banke, chodím okolo každý deň. Ja raz za 4 roka idem do banky, vyberiem si celý vklad a prestriekam biolitom. Dobre, ale ľudia majú nielen strach o peniaze, ale aj o to, aby sa im nezničili dôležité dokumenty. Moja mama napríklad vždy hovorila, keď by náhodou horelo, rýchlo zachraňujte túto moju taštičku, lebo tam mám svoj učiteľský diplom a bez neho by som nemohla učiť. Našťastie sme nikdy nevyhoreli a keď chuďatko už mala cez 80 rokov, tak sa ma raz nič opýtala, že moja, a kde je môj učiteľský diplom? Čo keď ma zavolajú učiť? Kde ho potom budem hľadať? Väčšina životných poistiek je postavená tak, že ťa musí trafiť gulový blesk na mori, ale musíš byť v ponorke. To je podmienka vyplatenia. Minulý rok v novembri padol na dvor Bosniaka Radomíra Lajiča meteorit. Vtedy sa tomu celku aj potešil, lenže odvtedy padli na jeho dvor ďalšie 4 vesmírne kamene. Radivoje Lajič si myslí, že za to môžu mimozemšťania. Neviem, čo som im urobil, že sa na mňa hnevajú, povedal nešťastný obyvateľ dediny Gorná Lamovica. Zvláštne je, že meteority nikdy nepadajú na Lajiča, teda do jeho záhrady za pekného počasia, ale iba počas búrky. Už podľa mňa, milí priatelia, za toto nemôžu mimozemšťania, ale susedia. Oni vždy počkajú, kým je búrka a ten sused pribehne za svojou ženou. Ide búrka, chystaj meteorit. A potom hádžu hodne horiace. Možno práve tí susedia sú už mimozemšťania, lebo sú vedecké práce, ktoré dokazujú, že mimozemšťania sú medzi nami. Jeden taký spisovateľ Štefan Webb napísal knihu, ktorý teda to vyvracia a kniha sa volá Kde tedy všichni sú a vyvracia 49 vedeckých tvrdení, že vraj tu mimozemšťania nie sú, čo je podľa mňa blbosť, lebo tu sú. A vyvracia jednu napríklad, ktorá tvrdí, že mimozemšťania tu sú a hovoria si Maďari. A vidíte, aj koniec fámam, že mimozemšťania používajú boviakú vyspelú techniku a čo v nejakých UFO lietajú a čo a
prdla aj z kameňa hážu žabári. Zabávajú sa, jednoducho majú súťaž mimozemšťanskú. Kto prvý trafí lajiča? Aby to bolo ťažšie, tak iba keď je búrka, keď ho nevidia, lebo keby ho videli v peknom počasí, tak ho trafia hneď, samozrejme. Tam je vždy signál, vieš, keď sa blísne, vtedy hodia. Ináč by nevedeli, kedy. Ale toto máte pravdu, pán Lasica, lebo ja som okamžite vedela, že to bude nejaký sused, lebo mne sa teda stalo asi 2 roky dozadu sú tomu, že mi spadol u mňa v záhrade na hlavu slimák, taký, aj v tej ulite tak to tak kleplo. Tak... Zadunelo. Kurník, chcela som si to sama povedať, ale... Náčo, ja ti to vždy pomôžem. Ty mi to vždy pripomenieš. A ja som bolo mi jasné, že nepadajú z neba, no. Že z nejaká iná civilizácia to nebude, že prileteli z niektorej zo záhrad okolo, tak som okamžite vybehla na múrik, som vyskočila, som sa pozerala a v jednej záhrade kopal sused, taký bol zohnutý. A teraz nemám dôkaz, tak som len takú najväčšiu iróniu, čo vo mne bola, som pozbierala. Som povedala, dobrý pán sused, slimáky nám padajú z neba. A on sa tak pozrel a povedal, asi bude pršať. Ale už som to aj ja spravil. Keď bez príľby chodíš po záhrade. Londýnčan Michael Hammond vypísal konkurs na obsadenie miesta plateného spoločníka jeho 88-ročného otca Jacka. Víťaz dostane plat 7 libier na hodinu a jeho jedinou povinnosťou je, že bude so starým pánom Hammondom chodiť na pivo. Najväčšiu šancu na obsadenie miesta pivného spoločníka majú inžinieri so záujmom o golf. Hammond starší bol totiž inžinierom a vášnivým hráčom golfu. To som sa vždy zaujímal, že čo by som mohol okrem toho, čo robím, robiť. Toto by bolo dobré zamestnanie, veď aj dobré platené. Ty by si ma Milan trochu pocvičil v golfe, lebo pivo mi ide. Mohol by si rovno robiť toho spoločníka menej. Ale ty si už vo veku, keď sám potrebuješ. Nie, ja by som pre teba mal, prepáč. Zhodou okolností 88-ročný. Moja mama má 88 rokov. A ona tiež golf nehrá, práve, že to menšie nároky, ani pivo nepije. A ona by, hovorím jej koľkokrát, že niekto keby ťa posprevádzali, ja každý deň doma nie som a tak, a vidíš si však, fakt, keby sa niekto našiel, aj 2 takéto poháre pošlem. Mároš, ona v takého mladšieho človeka chce hlavne, minulé hovorí mami, pozri sa, ako slnečko svieti, už hreje, do parku voľade na lavičku sadneš, prečítaš dačo, križovky polušíš a ona hovorí, vieš, čo im povedala? 88 rokov má, pripomínam. Tam sú sami starí ľudia, neznášam starých ľudí. Počúvajte, ale vy sa smejete z tohto, ale to sú zaslúžené peniaze. To nie je... Ja mám skúsenosť, ešte ako vysokoškoláčka som bývala na priváte v Bratislave a bol... Tak som bola rada, že nemusím za to veľa platiť, ale ako majiteľkou toho bytu bola stará pani, veľmi stará pani a to teda bolo utrpenie, lebo ona mala takú sklerózu, že ja som každý deň, keď som sa vrátila zo školy alebo z mesta, sa jej musela predstaviť, ako sa volám, odkiaľ som a tak ďalej. Potom pri čaji sme pozerali každý boží večer jej rodinný album, fotku po fotografii, všetko som to musela vypočuť a vrchol, čo bolo úplne príšerné, vyťahovala zo skrine svoje veci a kázala mi, aby som si skúšala, lebo že sa neobliekam dobre. Tak som si tie veci, a ja som to dlho vydržala naozaj, ale to je vážna robota, to je na nezaplatenie takáto spoločnosť. Dlho som to vydržala, raz mi už prdli nervy, ako sa hovorí, tak ja normálne, tak som prišla večer ako domov, dala som si na hlavu tu jej baretku, ale to vyzeralo fakt jak baterka, taká klasická, taký velúrový kabátik hnedý, to si pamätám a vo dverách som povedala, ja som Alžbeta Bátoriová. A som bola zvedavá, čo to s ňou spraví, ona, no tak nech sa páči, poďte ďalej. Ja vám urobím čajík, pozrite si zatiaľ môj rodinný album a ja vám zatiaľ pozriem niečo na oblečenie, v tomto nemôžete chodiť. To sú zaslúžené peniaze. To vám poviem. Toto tričko vám vybrala dobre. To si aj opatrujem.
Ale začne aj keď taký starček ochorie. Náš kamarát bol lekárom na geriatrii a prepustil starčeka na sobotu, nedelu na priepustku, že môže teda ísť domov. Za dobré správanie. Ale že nech sa v nedelu večer prihlási. V nedelu večer sa neprihlásil a ani neprišiel a v pondelok mu zatelefonoval. Pán doktor, nemohol som prísť, lebo som ochorel. Len čo vyzdraviem, tak hneď sa u vás dostaví. Bulharský roľník Stojil Panajotov bol 3-krát ženatý a 3-krát nešťastne. To je fakt už smola. Pretože si jeho tretia manželka veľmi dobre porozumela s jeho blízkym priateľom, tak urobili výmenu. Priateľ dostal Panajotovú ženu a Panajotov priateľovú kozu. Obaja sú s výmenou veľmi spokojní. Panajotov preto, lebo koza ho ešte nesklamala a priateľ si zas pochvaľoval, že ho žena veľa nestála. Ja verím, že taká koza je ešte lepšia ako ťava. Áno, taká koza, vieš čo, nahradí manželku absolútne, to ja viem. Keď sa vydarí. Len sa variť nenaučí, ale všetky ostatné veci ovláda. Nepotrebuje nič na seba. Stále, že nemám čo na seba. To nepotrebuje. Potom vždy, keď ten jej majiteľ príde do chlieva, tak sa teší. Koľkokrát sa vrátiť do polboka od rata. Manželia Panajotovci už majú 7 kozliatok a tatko Panajot, šťastný otec, si dal ukuť aj tenší hlások, aby sa deti nebáli. Je problém, že mu nechcú otvoriť. Preto. To je preto, aby sa dostal domov vôbec. Jasné, že bol 3-krát nešťastne ženatý, keď on chcel pôvodne kozu. No ale aj tretí pokus je A dobrý. čo mal chcieť? Dve kozy. V masážnych salónoch indonéskeho letoviska Batu sa často vyskytuje prostitúcia. Indonéske úrady preto vydali nariadenie, že masérky musia počas pracovnej doby používať pásy cudnosti. Ide o nohavičky s visiacou zámkou, ktorú odomýka a zamýka úradne poverená osoba. Proti tomuto dôchodcovia by zase mohli... Proti tomuto nariadeniu protestovala indonéska ministerka pre záležitosti žien. Podľa nej je takýto prístup voči masérkam a ich zákazníkom urážlivý, lebo veľa ľudí chodí na masáže aj zo zdravotných dôvodov. Tak sa tomu hovorí. Aj? Dokonca aj zo Zdravotných dôvodov. Teraz ti svitlo, čo? To sú vlastne také pásy cudnosti. A v kľúče má správca. No, nejaká poverená osoba. To určuje poverenú osobu. Už sa robili konkurzy na tie poverené osoby. Asi si to už meškal, Marek. Na nohavičkách im visí zámka. Dobrá blbo, však to práve ťahá tie gate dole. To aj nepríjemné musí byť, viete, keď človek chodí, ja to poznám, keď vám tam stále volá. Šťastie, že keď tá masérka zrejme chce prostitútkovať, tak ja viem, úradne poverená osoba zrejme odomkne, nie? No? Tak je to zariadené? Tak, samozrejme, no aspoň to tak ja vidím. Lebo si predstav, že taká masérka pribehne k tomu hlavnému kľúčárovi a hovorí, že rýchlo mi odomkni nohavičky, hovorí, prostitúcia je zakázaná. Mám hnačku. To je práve ten problém, že si neviem predstaviť, ako sa umývajú. Ináč pasudnosť je výborná vec. Len toto umývanie a môj muž vymyslel veľmi dobrý spôsob. Nám niekoľko dní netiekla voda, chodili sme sa sprchovať k dcére a keď nás to už omrzelo, on hovorí, vieš čo, nebudeme ju chodiť otravovať. A rozhodol sa a kúpil aj mne, aj jemu voňavku. A tým sa to vyriešilo. A ja, že čo tu tak, no. Ale občas to prekryje. No. Milí priatelia, neviem, vy si možno spomínate, ešte však minulý týždeň sme tu tuši mali takú tému o tom špeciálnom WC, čo má neviem koľko funkcií a jedna naša verná diváčka Diaľkové ovládanie, áno. Áno, diaľkové ovládanie nám sa zamyslela nad vecou a poslala nám takýto návrh na ovládač, na diaľkové ovládanie WC. A tie funkcie, všelijaké, čo sa mne páči, že stlačíte žltý gombíček, farebné, druhy toaletného papiera, diaľkovo ovládate, ponúknutie alkoholického nápoja,
potom je taká šipočka, návrat na predchádzajúcu požiadavku. No vieš, pravdu povediac, keby sa mi tam vysunulo nejaké teleskopické rameno s tým nápojom nejakým, aj by som zapochyboval, čo je to namixované. Milá pani alebo slečná Andrea, no bolo vám to treba posielať. Že... Ale my vám za to ďakujeme a pošleme vám náš pohár. No. A teraz ako oficiálne poverená osoba som... Zaspievame? Som túto reláciu dnes začala a ju teda ukončím ako poverená osoba rozlúčkou. Majte sa pekne, milí priatelia, a prajeme vám pekný zvyšok večera, mnohým aj dobrú noc a dovidenia opäť o týždeň.